Zoznámte sa s detským 3D perom Lamax Art Kit 1. V balení nájdeš pero, štartové filamenty, USB kábel, šablóny a návod. Kto už má prácu s 3D perom v malíku, má možnosť si zostaviť aj vlastného robota. Roboset a náhradný filament sa dá dokúpiť zvlášť. Najprv pero nabíja. Červená kontrolka znamená, že sa nabíja, zelená, že je pripravené. Plné nabitie trvá 2 až 3 hodiny. Zapni prepínačom. Blikajúce svetlo znamená, že sa zahrieva. Keď svieti trvale, môžeš začať tvoriť. Zasuň filament a stlači tlačidlo. Keď plast začne vytekať, pero je pripravené. Môžeš kresliť na papier, na šablóny alebo rovno do priestoru. Chceš inú farbu? Stlač tlačidlo spätného chodu. Starý filament vysuň a vlož nový. Vychladnutý filament vždy na konci odstrihni. Pri ďalšom použití musí byť koniec opäť rovný. Rýchlosť podávania aj teplotné stupne tavenia náplní majú 2 úrovne nastavenia. Pomalšia sa určite hodí napríklad pre začiatočníkov. Rozvíjaj v deťoch kreativitu a podpor ich fantáziu. Spoločné tvorenie posilňuje vzťahy detí a rodičov, alebo napríklad medzi súrodencami, zároveň má dieťa možnosť preniesť svoje sny a predstavy do reality. Tvor na rovnej podložke a pokiaľ končíš, vysuň filament a nechaj pero vychladnúť. Detská zvedavosť nepozná medzí, preto je super, že pero aj náplne sú vyrobené z netoxických hypoalergénnych materiálov. Hrot pera je horúci, deti by mali tvoriť vždy pod dohľadom dospelých. Lamax Art Kit 1. Detská predstavivosť pretavená na realitu.